to jazdia Kojboj, slovenský cyklistický Kojboj. Práve tí z vás, ktorí pochádzate priamo z Ľubochňa alebo z okolia, tak viete, kde sa nachádzame. Sme totiž to v Ľubochni. Môj kamarát a kolega, viac menej, a kameraman by tu chcel skončiť. V liečebni v bielom plášti, ale nevie, čo sa tu lieči. A tak si tu sedím medzi kapustou a rozmýšľam, kadiaľ ďalej, lebo vôbec to nemáme pripravené. Jediné, čo som si pozrel, že teda mala by to byť jediná značená cyklotrasa, a to je zelená, zelené C-čko. Z Ľubochne ideme do Čutkovskej doliny. Malo by to byť menej náročné ako opačne, z Čutkovskej do Ľubochne. Akurát, že vôbec nemám predstavu o nejakom výškovom profile, o čase, o dĺžke trasy, takže ideme tak na bling, ale toto je na tej cyklistike také najzabavnejšie. Jediné, čo som tak vnútorne v strese, že vôbec neviem, kedy prídem domov, ale vôbec. Takže dúfam, že dnes a uvidíme, čo nás stretne po ceste. Táto trasa ma trošku aj príjemne a v niektorých smeroch aj nepríjemne prekvapila. Každopádne chcel som si to dlhšie prejsť, už keď som prvýkrát navštívil Čutkovskú dolinu, čo sa nám dnes podarilo, vlastne z tej Ľubochne do Čutkovskej doliny. Išli sme tým smerom, že z Ľubochne do Ružomberku. Začali sme v Ľubochni na parkovisku, išli sme tou dlhou asfaltkou, tým začiatkom Ľubochňanskej doliny, nejakých 7 km, potom sme odbočili doľava, je tam aj smerovník. Až k vode. No bicykli ide. Ide. Zatiaľ dobre, no teplo je brutálne. A testujem nové pedály, chcem sa pochváliť. Mal som kretry také MTBčkové, také XCčkové od Jira, cylindery. A teraz som si kúpil tieto Mavicy, D-Maxy. A super kombinácia, musím povedať, že vždy som sa tak rozhodoval, že či idem do platformiem alebo do nášlapných. A toto je taká super kombinácia, že nemusí to človek pripnúť, že naozaj, že tá tretra má veľkú styčnú plochu a ten kufor je trošku zapustený. Ja hovorím, že akože Mavic je top, že určite to má to aj veľa iných značiek. Ale to, že tá šírka tej tretry v porovnaní s tou klietkou, s tou širokou platformou, že veľakrát si to človek nemusí ani zapnúť, aby cítil dostatočnú oporu, hlavne v tých technických pasážach, keď máš problém nastúpiť na bicykel. A nie je to potom ešte v tom strmom zjazde alebo výjazde zacvakávať pedál, tak toto je super, že ho nemusím mať ani zacvaknutý a cítim tú oporu. Vieš? Pekné, pekné. Doľava by sme mali. Aha. To budeme asi podľa mňa nejako vrtieť. Pôjdeme hore. Sedlo. Ružomberok 20 km. Sedlo 5,5, no tak. Pri horárni Salatín, kde sme začali mierne stúpať až do sedla pod Červeným Gruňom. Za seba poviem, že asi tak dvakrát som mal krízu,
lebo vôbec som nevedel, že čo je predo mnou a už keď som myslel, že už by sme mali byť každú chvíľu v sedle, už sme tak videli ten hrebeň pred sebou, tak tam bola smerovka, že sedlo po červeným grúňom 5,5 km, to ma úplne akože demotivovalo. V týchto teplých dňoch padne príjemne vedľa trasy taký potôčik. Potôčik? To keď toho prestane kikiríkať, tak buď cinkulár, alebo kosačka, alebo toto, presne. Áno, to je ono. Neviem, čo ten sused vtedy robí, ale toto počuje. Možno, že robí toto isté, čo ja, že zahrieva platničky. Čiže oni sa musia trošku ako... No musia sa zažrať, jasne, to musíš prejsť 50 až 100 km možno. Čiže keď mám aj nový bicykel, tak to znamená, že on si ešte sadne, všetky komponenty určite, poriadne, ponaťahuje sa, porozťahuje sa. Povedz to tak. Ponaťahuje sa, porozťahuje sa. Hovorím to tak, že keď máš nový bicykel, on sa ponaťahuje, porozťahuje. Ráno, keď staneš. No, s bicyklom tvojim sa nestalo nič, len ako som naň sadol, tak som zistil, že naozaj treba dávať trošku pozor, keď je bicykel nový, hlavne čo sa týka brzdových platničiek. Tam chvíľku trvá, kým si tie brzdové platničky nie sadnú, ale kým sa trošku zažerú do toho kotúča, lebo oni sú nové a oni ešte trošku preklzujú, budú trošku pískať, nemajú ten brzdný účinok taký ako keď to zabehneš nejakých 100-150 km. To isté sa týka všetkých komponentov na bicykli, preto vždy odporúčame pri novom bicykli prísť na garančnú prehliadku po nejakých 100 km. V tvojom prípade to neplatí až tak úplne, lebo tých 100 km to je veľmi orientačné, 100 km po ceste je úplne inde ako týchto 30-40, čo si spravil ty dnes, lebo jednak si neustále radil, chodili sme hore dolu kopcom, čiže aj to lanko dostalo zabrať, aj tá prehazovačka. Všetky tie veci, ktoré sú tam namontované, samozrejme, že oni sú nejako naštelované, ale sú naštelované na stojane. Na tom bicykli sa nikdy predtým nejazdilo, ty si robil na ňom prvé kilometre, čiže ani ten predajca si na ten bicykel nesadne a nemôže si dovoliť ísť pobehať na ňom až možno potom na tej garančnej prehliadke. Ale to je aj dôvod, prečo sa stalo to, že tá zadná prehazovačka občas ti tak praskala. Ono to bolo doštelované dobre, len hovorím po tých 50 km, keď... Po tých 50 km zhruba si tie jednotlivé súčiastky sadnú a vtedy treba prísť na ten garančný servis a povedať, čo ti na tom bicykli prekáža, čo ti vadí, lebo ten predajca tiež nemôže vedieť. Takisto petka na prehazovačke, celé to vyčistiť a ako vidíš, tak ten bicykel je aj trošku zablatený, lebo bolo také, že po dažďoch a v tom lese to ešte nestihlo uschnúť. Takže je to úplne normálna, prírodzená vec, netreba sa nechať od toho odradiť, že mám nový bicykel a ten za 300 eur, čo som mal 10 rokov, mi to nerobil. Je to nová vec a treba tomu dať čas, kým si to všetko sadne a treba prísť na ten garančný servis. Jednak z hľadiska záruky, aby ti platila záruka potom na ten bicykel a jednak z toho hľadiska, aby sa vyhol potom nejakým nepríjemnostiam, aby si tam niečo nezničil tým, že to nemáš protiahované. Takže určite odporúčam na ten garančný servis prísť. Hlavne sme nemali vôbec žiadnu predstavu o nejakom výškovom profile, nemali sme to naštudované a slovenské cyklotrasy nie sú tak ďaleko, aby to bolo niekde značené. Takže nechcem hejtovať, ale odsapať C-čka na stromy vie každý. To je ale každá, alebo drvivá väčšina slovenských cyklotras. Hovorím, nechcem nikoho týmto ani uraziť, ani pošpiniť, ale trošku by sa mali nad tým možno do budúcna zamyslieť, že keď príde neznalý turista, tak mohol by teda vedieť, čo ho dopredu čaká, aspoň informácia o tom prevýšení, keď už nie je nejaký ten výškový profil. Čiže sme kde? V sedle? Červeným grúňom. Tak to je to, čo sme išli 5 km hore. Hej, 5,5. A teraz kde ideme?
Boši, kde sme? Idem zavolať domov v prvom rade a pôjdem aj do maty. Zavolať domov, že o 6.00 určite nebudem doma, ako som predpokladal. Z toho sedla tam sme sa začali spúšťať dolu, ale prišla druhá kríza. My si mysleli, že zo sedla pôjdeme dolu do Čutkovskej doliny, ale také to bolo, že chvíľu sme klesali, potom sme zase stúpali. Z toho sedla sme vlastne ešte vystúpali až do výšky skoro 1000 metrov, alebo niečo málo na 1000, čiže tam bolo toho stúpania ešte tiež dosť. Kto to bude prácom zvedavý? ešte 11 kilometrov píše, tak poďme, to je 6 hodín. Keď trasa traverzuje tú tlustú horu na Pliešku, tak sme sa vlastne dostali až do Čutkovskej doliny. Ten zjazd bol super, Kubo si to užil, lebo mal prvýkrát nový bicykel, takže prvýkrát si to užil na celoodpruženom bicykli, doteraz jazdil na pevnom, tak on to vie zase z tohto hľadiska posúdiť a ja môžem za seba povedať, že tiež som si to celkom užil, že tá zvážnica je celkom v dobrom akože technickom stave a na tých pár kalúži, čo tam bolo, je to úplne, úplne super zvládnuté. Celkovo hodnotím trasu ako tak stredne náročnú. Začiatočník by si možno, že mal tak trošku povedať, či sa na to cíti, lebo je to 30 km a vyše 700 metrov prevýšenia. A zvlášť v takýto letný horúci deň, ako sme mali my, že bola ručička teplomeru niekde okolo 30, mierne nad a bez vetrie, čiže dosť dusno, tak vtedy je to také no, niekedy o dušu, ale dá sa to zvládnuť, není to nič náročné a 90% bajkerov sme stretli na e-bajkoch, ale zase bol to vekový priemer 40+, takže no. My sme ešte pre 40-tkou obidvaja, tak my si to môžeme dovoliť aj na normálnych bicykloch dať ešte pár rokov a potom vám to ukážeme.